Ahojda. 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 Naše prvé hojdanie. Páči sa nám to, Davidko? Píšem si zubok, je tam, všetko je v poriadku. Pekné to je. Tak. Ahojda. Ahojda. Ahojdanka, čumuješ? Aha. Ahojdaníčko. Yeah. Ahojda. Mama, čo to máš na hlave? Páči sa to niekomu? Áno. Ahojda. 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 Skryj ten jazyk. Skryj ten jazyk. Ahojda. Tak, Sachy, tak. Super, super. Jaká to krásne. Aha. To zmestí, nie? Ahojda. Ahojda. Tak sa ja pekne hojdám, lebo ja už som veľký chlapec. Veľký chlapec A som. tečie mi slina. Slina. Čakaj, idem viac. Hambiky. A kto je tu ešte s nami? Tatínko je s nami. Áno. Hambiky, hambiky. Áno. Áno. To je krásne. Dievčatko už ide vyššie, ono je staršie. No musíme kúpiť topanočky. Kúpime. Som sa rozhodla. No to ešte sám vidíš. No. Čo tam je? Áno, dievčatko tam je tiež, ale to už je veľké. Už je veľké. Neže hodí tyčku. Šabličky.